som povedal toľko, že sa mi to veľmi páčilo. Už predtým som sa zaoberal bojovými umeniami. Ja chcel skázať, že to mne je to očem pán Raviles, ja už ranšie zanímal sa ráznymi bojovými výskustvami. A poviem pravdu, videl som pána Vadima na internete a veľmi som tomu neveril, niektorým tým technikám. Ja skážu, kak pravda, čo ja videl gospodina Starova na internetu i ja v načale, kada je to videl, neočím poveril tomu, čo je to môže byť. Bol som aj skeptický voči týmto energetickým veciam aj rôznym. I ja skeptično odnosil sa k tým dielám, čo kasajca energetiky. A momentálne už tomu verím a myslím, že prídem aj na budúce, alebo určite prídem aj na budúce. I si čas ja tomu poveril i na 100% prijedu i v sledušťom. Teraz ma boli hlava, ako som sa s pánom Vadimom, poviem to, že pretláčal očami a trošku sa mi z toho doteraz ešte motá hlava. Što ešte sičas u mňa galavná bol stavo, kak ja glazami pýtal sa predáviť gospodina Starova.